Toto je čistý beat. Počúvaj, zajebem ti niečo. Aha, sme tu dvaja, sedíme si tu a niečo vám chcem zajebať, môžem? Môžeš, jasne. Ale čo, povedz mi, nejaký beat? No, aký beat? Neviem. No, beatbox. Môže byť. Beatbox mám zajebať normálne tu. Áno. A neviem taký dobrý ja. Ani ja neviem, ale nevadí. A ty už dávno nevieš. Ja lišta srandujem. Nemôžem za to. Ale môžeš, lebo ty vieš, len sa robíš na kokotách. Ja? Áno, ty. Dobre, ďakujem veľmi. Nemá za čo, brago, tebe hoci kedy. No, zajebem ti niečo, počkaj. Môžem piť ešte kávu? Môžeš piť kávu, jasne, no. Pisi. Dobre, ideme. No, ideš na to. Niečo zajebem, ale neviem čo, ale keď toto dojebem, tak sa potom nesmejte, keď si to budete pozerať na FB. Mám vás v piči, nie všetkých, ale ostatných, hej, väčšinu. Nie všetkých, ale ostatných. Kurva, dojebal som to, nevadí. Nevieme rozprávať, lebo sme chybní kokoti, obidvaja. A neviem čo rozprávam, sa zmotávam jak fas, no nevadí. Dám zas niečo, zajebem, aj tak sa nudím, takže počúvaj. Nudné to je, viem, ale takto to dojebávam svoj celý život, ale nevadí, však o to tu ide, more. Však počúvaj, tento kokoti dneska zajebe tiež niečo, poďme ty kár, ideš. Ja? Áno, ty. Ale ja neviem nič. Ale vieš, že sa robíš, no dávaj. No dobré, ale vieš. Nevadí, však to iba preto dávame, aby sa ľudia smiali, vieš, aby sme boli trápni kokoti obidvaja. No, a budeme trápni kokoti. Však budeme, však o to ideš. Dobre, dobre. More. Viem, že neviem. Dávaj, jebe mu, počúvaj, toto sa takto nedá. Niečo musíme vymyslieť, aby sa to dalo počúvať. Lebo toto, čo tu rozprávame, same nezmyslí, geci. Dobre, niečo, zajebem zase. Počúvaj, zajebem. Tak, zajebal som. Čo ti jebe? Zajebal som vás, potkani vyjebaní, smradlaví ste a sprdí vám z huby, nemôžem za to, že si chaloval otrávené huby, lebo ty si sprostý vyjebaný kokot, nemôžem za to. Čo? Ako rozprávaš? Ja, po slovensky. Ale neonezuj také slová do piči. Dobre, tak nebudem onezovať také slova, toto už není môj starý slogan, už som stratený, ty kokot, tak počúvaj, už nie som vážený, odišiel som do piče, preto, lebo tento kokot mi tu pluje do huby a nemôžem za to, ale áno, ale niečo tu zajebal, ale neviem čo rozprávam, more, zmotávam sa, už neviem, pičoviny robíme. Lebo si pil kávu. Fú, hyperaktívny som z kávy, veci. Ty kokot. Hyperaktívny? Počuj, zapálim si radšej. Nechaj mi. Nechám ti. Dobre. Zapálim si krátke červené LMky, otrepané, skurvené, čo stoja 2,50 €, ale je to hnuzinák, ale fajčím to. Vieš čo, brácho? Rakovina plúc vybavená na celý život. No čo brácho, hovor. Mohli by sme ísť už von. Ale však času je dosť, 4 hodiny budú za 5 minút, ešte máme 5 minút, si niečo zatrepeme, odídeme do piče. Dobre, a ja mám čas ináč. Keď som tebou. Zas si teplý, ale nevadí. Ja som teplý. Zas myslí na hriešne chuťky má, nemôže za to. On je taký proste, on je teplý. Keby ste ho videli, vedeli by ste o čom rozprávam. Zmotávam, ojebávam. Neviem o čom rozpráva, prosím vás, ale on je veľmi veľký kokot. Ja, že som veľký kokot. Čo tento zajebe na moju hlavu? Ty čo chceš? O čom rozprávaš? Však pozri, ľudia sa budú na nás smiať, aj tak sme jebnutí, nevadí to. No však čo už? Inak Čuky, ty vyjebaný kokot, toto je pozdrav odo mňa, ty emák, zajeb sa, ty fas, ale nie, srandujem. Brácho, dobrý, čau si, ojebávam zas, robím si srandu, vieš. Však si už zvyknutý na to, nič tak. Pohoda. Chudáčik. Jaký chudáčik? On je emáčik, nie chudáčik. Ja, dobre, prepáč. No, nič sa nestalo. Dobre. Počuješ, Lukáš? Keď dneska budeš na FB, tak potom môžeš pičovať. Ale ja ťa aj tak vysmiem, ale však to už vieš. Ale prečo pičuješ do oného?
Do koho? Do Lukáša. A tak lebo to je mag, nie? Ale je, a potom čo? Aj Peťo je. Aj on nevidíš, do vidíš. piči, to sme nemali spomenúť, nevadí. A nevadí, no. No, takže, Lukáško, šťastný, už nebudeš taký šťastný, lebo ti dám de facky, odpadneš, nebereš to bratsky, ale z lásky, ty kokot, čo ti jebe, nudíme sa, sorry brácho. Snáď sa zasmeješ, ak nie, tak potom sorry, nemôžem za to, že tento kokot by to hovoril, aby som to povedal. Jožko, ala Tarzan, vyjebaný, spatlaný kokot, ale nič to jebávam, nedúchali sme. Ešte nebudeme. Nebudeme. Od 500 rokov, dopredu, v budúcnosti niekedy. Ale ja s tebou ešte som nehúlil. Ani nebudem. Jako jebáva, a za jedno to kto húlil so mnou, ty kokot. A to bolo kedy už? A tak prečo hovoríš, že nikdy, ty debil? Ale to bolo už veľmi dávno. Kedy? Dávno. V októbri. Nič. Ale hej. Ništa. Vtedy som mal oné narodeniny, však si pamätám. Tak si zle pamätáš. Nie. Jo, ty kokot. Nie. Ale počkaj, toto je v piči toto. O čom sa rozprávame, Bas? Pozdrav všetkým mojim kamarátom alebo kamarátkám. Tak to je. Môžete ma kopnúť do piče, ja sa zabávam a stále baví ma to. Mám priebaný hlas, ale aj to ma baví zas. Nemôžem za to, nemôžem z vás. Mám vás strašne rád, dávam prefelas. Prefelas výhradne pre vás, nie pre chujov, zabudni na to. Lebo takto sa to nedá, brácho. Takto to chodí, taký je život. Občas nás to bolí a žijeme si na krivo. Počkaj, Tominko. Čo je? Necháš mi už? Jasné, ešte som nedopálil polku, ty Dobre. kokoda. Zrušil si môj akože freestyle, toto bolo trapné, nevadí. Ty kokot. Tak sorry. Ale počkaj, niečo zajebeme. Ale podmas tu není, iba tak čisto rozprávame. No, nevadí. Však áno. Ideme do Šanghaju. Ideš? No, ryžu kosiť tam pôjdem. Toto je v piči, on si ísť do Šanghaju ryžu kosiť. A potom sa pozriem na ňo a čo vidím? Zlý pocit. Ty kokot, toto je v piči. Zajebem ti na hlavu show, odpadneš z týchto slov. Ty kokot, ide mi to z hlavy. Neprišiel som z Blavy, som zo zámkov, som novozámčan vyjebaný. Zastraný malý Tomi, ktorý to veľmi dobre vie. Ťažko sa tu žije, ale máš to v piči. Stále si ideš svojou cestou a nenechá sa zničiť. Tak to chodí, tak to ver. Tak ver tomu, nepičuj do toho, keď nevieš o tom nič. Stratený si, tak kurva, teraz to už víš. Áno, teraz dá niečo už Jožko, lebo už minútu sa neozval, už ma to začína nudiť, ale nevadí. Zajebeme to zase tak. Povedz niečo zaujímavé, aby sme sa smiali. Zaujímavé. Áno, toto bolo kurva zaujímavé, že si povedal, že zaujímavé. Fú. Neviem nič, do piči. Nevadí, inak už 7 minút nahrávame do piči, samé nezmysly. No áno. Počuješ toto, keď si ľudia pozvú na FB, tak si budú myslieť, že sme čistí kokoti, že sme padli zo 7. na hlavu. Ty kokot, nevadí, ale ja sa nehambím, takto to chodí, čo je? Nie. Sranda musí byť, aj keby nebolo na chleba. A Flinstein čo chcel odo mňa? Flinstein chcel nahrávať s nami. Hej, S a v nami. mojom, Zatvorené sú brány, on nemá šancu. ale v mojom štúdii. Štúdiu si chcel No povedať. dobre, tak Ale nič prepáč. tá, s Flinstein si nahráme niečo, čo nemôžeme, však on je tiež dobrý asi. No dobrý. Vypočujeme si ho, A potom bude uvidíme. dobre. A inak ani ja nie som dobrý, ani ty nie si dobrý. Ale ty si dobrý. Kým ja nie sa som človek, dobrý. kým človek žije, dovtedy sa učí. A ja už nežijem a neučím. Ty si smrťka, ty vyjebaný buzerant. Spravím z teba lúzera. Ale nie, z teba nespravím nič, lebo z teba sa už nič nedá spraviť. Ty si takisto stratený ako ja. Sme obidvaja jebnutí, jak papuče. Počkaj, dávam ti cígu, lebo už polka je preč. Ale nevadí. Toto je tá skurvená stoka. Teplo je do piči, teplo je, zmeňme tému, teplo je. Ako pôjdeme? Čo by bolo, keby sme už išli? Kam? Však von. No dobre ľudia, ideme do piče, tak čaute všetci. Majte sa krásne. Áno. Ja potom budem zase písať básne. Niečo zahrám zase. Kurva, myslím to vážne. Dobre, končíme, sojte. Keď sa vám to páči, tak dávajte like. Áno, všetci like dávajte, ak nie, tak potom nedávajte, aj tak sa budeme mať dobre. Čaute, sojte, majte sa.